Navzdory a zdar, já vás vítám u našej druhej sérii na hru Euro Truck Simulator 2. Moje meno je Miro 4 a budeme hrať, už vlastne máme druhé kolo týchto sérií. Začneme série a začneme Euro Truckom. A jedna novinka, čo mám na Euro Trucku, je to, že mám volant a len čo ho musím nastaviť, tak si ho nastavím a hneď si príde naspäť, tak zatiaľ, čau čau. Dobre, takže mám to nastavené, že malo by to ísť. Tak naposledy, čo sme hrali ten diel, tak tam sme to skončili tak rýchlo, lebo tedy som mal maximálne 15 minút natáčať. A teraz ďakujem vám, že to pozeráte, čo vám strašne veľmi pekne ďakujem. Môžem natáčať asi už aj cez asi pol hodinu maximálne. Takže už bolo tak dosť rečí na začiatok a ideme hrať. No tak dáme si ponuka, dáme rýchla práca. A čo si dáme? Čo najdrahšie? E-furt. Čo? 9000 len? So Scaniou, tak to si dáme. To si dáme. To ideme na to, no. Mám to môj pedál, to mám. Dúfam, že to bude školo OK. Už to dlho nehal s volantom, strašne dlho. Takže máš to naštartované, že ideme na to, ukáže sa. Hop, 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 hop. Máš nový e-mail. No ukáže sa. Hráme v noci, čo je dosť na prd. Môžem vám pomôcť s rozbiehnutím banka. To je dosť dobré, lebo môžeš kúpime vlastný kamión. Taký lacný. A to ďalej, ideme. Takže, ako naštartovať. Dobre, svetla. Funguje všetko, dobre. Plyn. A ideme. Ide to dobre. Všetko funguje. Dobre. Tak, všetko funguje ako má. Všetko je dobre nastavené. Tak, je dobre. Tak, a ideme. Celkom s tým to je skôr sranda. A ja som robila nastavené bočné, tu mám. Hop, hop. No poj. Ja strašne rád chodím v noci. Tak čo mám robiť? Ešte sa pozrieme, že táto Scania koľko má koní. To skôr dobre vyzerá. Všetko za koní, no. To je tak kvalitná. Ktorú dúfam, že budeme niekedy mať. Ale zatiaľ nie. Ty vole, keď napokladám tu peňazí na tomto, jak málo. Len tuto musím si dávať trochu pozor na rýchlosť. Lebo keď som to začal hrať tým volantom, tak fur som sa prekotil, úplne to bolo tak ťažké. Ale už toko to viem dobre ovládať. Ten volant, takže to je problém až taký. Tak, hrajeme doprava. Smer Brno. Smer Brno, no. Tak, poď. Nie je to moc kvalitný asi ten volant, ale mi to stačí. Teraz začnem už hodne natáčať. Som mu netáčal, lebo neviem, nechal to toho nehrnul, ale už to začne. Takže sa môžete tešiť na ďalšie série z mojich let's playov. Zatiaľ, čo som si pozeral na mojej stránke YouTube, som si dal analýzu najviac pozretých videí a zistil som, že najviac sa vám páčila séria Euro Truck. Prvý diel mal až cez 70 pozretí, čo je celkom až dosť pre mňa. A ostatné série majú nad 50, čo som strašne rád, ty vole. Potom ma to prekvapilo, že tá Euro Truck bude vás tak toľko baviť. No potom na druhom mieste sa mi to, že je Sims. Na treťom Counter-Strike Source. A potom tam je ešte Minecraft. A na poslednom mieste tam je ten Uber Strike, čo je tiež byla hovadina. Neviem, prečo natáčal som to, ale
To už je jedno. No. Kdo nás to teda zoběhol? Jaký prťko. Nevadí. Mám to trochu vylepšené, jak jste si všimli. Trochu grafiky, nevím. Na rozdíl od prvej sérii. Trochu to mám iné, vylepšené keby. Jdeme prebrnúť tú škodovicu, tú oktávku. Môžeme trochu pribrzdiť zátačka. Dobre. Ale tomto volantu mi strašne chýbalo, bola tam ešte takýto volán, k tomu bola aj páka na preraďovanie, to bolo moc drahé už. Tam si zobrať túto bez páčky, ale som má to pedále, aspoň. Celkom dobré, plyn brzda. To mi stačí. Ešte sa vám bude trvať 7 hodín, 470 km. To je celkom dosť ďaleko. No, hádam sa, neprekotím. 50, ty vole. 50 jednu sa krúti. Dobre, dobre, vieme, dobre. Kde sme to teraz? Keby mi to ukazoval, kde sme to aj teraz, som si nevšimol. Ale pri Brne, teraz sa vám to ukáže. Rovno Praha, doprava Viedeň. Takže to sme desi asi... desi pri Prahe a pri Česku a Rakúsku. Asi. Oj! Pardon, pardon, pane, pardon, pardon, pardon. Ajajaj. No tak... Co sa neviem sa vstáť o to? No tak... Sme trochu havarovali. Ale už ste v pohode. Hej! Pane! Pane! Ste slepí alebo čo? Euro goodies! To víš. Uhajem za mi v ceste. No pohľa bude červená. Sme trochu havarovali, sme si nevšimli. Že veľa nás ide v našom pruhu druhom ide nejaké auto, ale sme späť. Tak sme si mal dali malú prechádzku cez Brno. No to je Brno. Mi to napísalo, že objavil si miesto Brno. No dobre, ty chod domov už, ty sa nezavadzaj a teraz ideme my. A poďme mi okolo nejakejho agentúry alebo nejakého obchodu, no. Prehľadnú agentúru, no. Ježiš, sa červená. Ja mám to červené také šťastie. A pôjdeme doľava. Musíme čakať, no, máme málo peňazí, ale si potom púšťame z banky. Môže to byť túto sériu ešte a skúpime taký maličký, taký moc. Ajme by tomu, že šrotný kamión. Aby nemuseli furt chodiť týmito kamiónmi a báť sa, že keď to pokazíme, dajú nám menej peňazí a... Také tie prokotiny, tak skúpime vlastný. Dobre, za chvíľku sme na diaľnici. Smer Praha, tyjo. Zase ideme na Prahu. Zase na našich Čechovnú. Pribrzdí, kamaríde. A ideš. Tak. Brno prečerknuté. A môžeme spievať. Praha te volá. Praha te volá. Takže, smer Praha, no, ešte 7 hodín, nikto, tak a ideme. No tak, tá budeme chodiť z pruhu do pruhu, no, lebo som strašne dlho nehral s ovolantom, tak už nemám taký ten cit v ruke, ako predtým. A to na skáne dobre ide, aj keď ide 80, dobre rýchlo sa mi to, že ide. A zase ideme, jaj do Erfurtu. Kde to je v Nemecku, kde to je. Erfurt. Praha Wrocław, Wrocław. To je Polsko. No ty vole, už to vidím na prvku prsneme. Už som pribrzdí, lebo už som videl, ak to v tom spätnom zrkadle vpravo. Som už videl, ak sa nakladne ten vagón. Tak som si spomalil už.
Mienia sú haváriu. Že ideme. Pravý smer. Tuk. Ľavý smer. Tuk. Nepredbiehaj ma ty káco jeden. A druhú stranu ja ti dám. Ha. Ak pôjdem na druhú stranu, tak ja tam pôjdem tiež. Ty vole, tu je zatačka, asi pribrzdí, lebo už tam sa vidím v tom plote. Či čo to je, múr alebo... Som to trochu pribrzdí, lebo už som mal normálny strach, to si pôjdem. A ideme. Bim. Čo ma predbíha vždy kato jeden? Kurne, som sa nevšimol. Nevadí. Na oktávke, jak Machri, Schumacher jeden. A ďalší na oktávke. Asi to bola škoda. A to bola tá škoda rapi, čo to je, odpočívadlo. No tam by ste mali si odpočinúť ísť. No toto budú hranice. Ak si dobre myslím. Či? Tu by mali byť hranice, kde si. Ak dobre. Rátam. Či nie? Tak nie sú tu hranice. No tak nič. Sa pomýlil. Bo väčšinou takto bývajú označené, kde sú dvakrát. Také veľké odpočívadla, až tu hranice sú to. Obehneme tie, čo nás predbehli oktávku a hen tu. Okta, tu, je, Škodu Fabiu. Skoro ma to Fabi nabúrali. Oktávka ide si tam vzadu, šťumí na môj zadek, tam kde si. A ten kamion, ten musím si obehnúť, hľadám. Tak ho hľadáme. Poď, teraz kopca. A ideme. No čo ty, na tom sralbe, čo to máš za sračku? Ježiš, Volvo, no ty vole, to je Faro, alebo Valiant v tejto hre. Na to sú Fára. Taká hmlajšky by mali spršet. Dámy a páni, by mali spršet. A nebude pršať. Koľko máme hodín? 5 hodín ráno. No to dávno spím ja ešte. A za hodinu stávam. 5 hodín do konca. 6. To by mohli zidúť. Hej! Jaká oktávka nás obíha zase. Jaká červená. To sme ani nenašli. Jaká oktávka tu prebieha nás. Kde mám klaxón? No tam si. Tyvo, teda idem rýchlo. Jo, už to vidím, naše pribrzdia. Tá si rovina. Je treba brzdiť. No a tu zaškávim oktávek. Ježiši, čo tie oktávky sú tu najväčšie autá, či čo najlepšie? A Renault ho ťahá. C. To si mali rovno vybrať, že kamión. Škoda, rovno by to ťahalo. Škodu by ťahal Škody. Ty kokos. Kamión Škoda ťahá Škody. Ja na toho prvú už do pravého. Tak. Uvidíme koľko, že uvidíme tých oktávek, alebo tých fábí. On teda bude ďalšia fábí, alebo oktávka, ne? No až dovravím, ďalšia oktávka zelená. Ty vole. Však je pri Česku, no tak to je jasné. Ha, 106! 107 km za hodinu sme išli. Ani tá oktávka nám nepredbehla. C? To je za oktávku, a už nás predbehne, lebo už sme pod 100. Či? Hadám nie. Aba. Ak si ide oktávka, kde chce. Ja mesk. Ty vole, viete si predstaviť, kebyže, že auto? Že Scania. Auto Scania. To je bolo dobré. No a ďalší kopec. Ty jo, pôjdeme stovku, hádam. Nebolo 100. 99 km za hodinu. Je toto možný? A čo? A puta puta putara ta puta puta putara puta. A! Doľava. Šup! 5 hodín do konca. Keby to bolo naozaj, by to bolo dobré, že 5 minút by bolo akurát. Ale to dodávam si celé. Som najradšej, že by som spravil taký malý taký strih,
že z 3 akce. No to strihol, aby som potom začal nahrať, že keď bude dokonca 2 hodiny. Že to urýchlili trošičku. A viete čo? Ja to asi tento diel spravím. A to ten diel spravím, ak nebude páčiť, to dáte, že je dislike, alebo mi napíše, že nie. A zase Praha, to je furt v Česku, či čo? V Česku, či kde sme to v Rysi? No. Tak ja to spravím, dáme taký malý střih po česky, keď sme v tej Českej republice. Taký malý střih dáme, dámy a páni. A potom dám taký, že akce, keď bude dokonca 2 hodiny, alebo hodina a pol. A zátačka, bacha na to. Oranžová, červená, jasné, to som ja, ne. Tak dáme malý střih a potom dáme akce. Čaute, dámy a páni. Dobrý večer. Mám dobré, mám dve. Jednu dobrú správu a jednu zlú správu. Tá zlá správa je, že som dostal pokutu za to, čo som neurobil. Lebo som išiel do zákruty. Skoro som dostal šmik, som zabrzdil a som sa išiel späť do svojho pruhu, nie? A tam do mňa nabúralo auto a typni asi ktoré asi, oktávka červená. A tá dobrá správa, keď sme prešli české hranice, my keď sme v Nemecku, sme prešli tých Čechov, no. To je dobrá správa. Ale chápiť, že tá oktávka, to je možné s tou oktávkou. No, vidíte, 17791. A mal som 18 000 0,90 čosi. No. Skoro tých oktávkam jedným. No s tým! A to tam ti skoro dostal. Šmik. Takže tak. No máme dokonca 2,5 hodiny, takže to akurát stíhame. A prejdeme o celú trať. Budem to takto asi furt robiť, aby sme každý diel mali jednu trať. Nebudem to robiť akože jeden diel a tam jedna trať a sme druhú trať, to nie je dobré, moc, ne. Budeme to takto robiť. Ako to robí? Alebo nerobí? Neviem. Syneček 11, alebo jak sa volá? Syneček 11. No ale ako pozerám, nemáme benzín. Pozrieme, koľko nám, ja čo sa nedá pozrieť, bo to je môj kamión. Tak koľko nám asi vyjde benzín, no, kebyže to viem. Tak dáme si malú zastávku na benzínovej pumpičke. No tá je tu, kde si blízko, dúfam už. No tam je odpočívadlo. Ideme na pumpu. No tak len na pumpe, len trochu sa tu zaboril. Do trávy, som spravil asi trochu šmik. Som trochu asi šmikol, tak už sme tu. To nebudú asi slovnávsky, ani OM-falky, to je tam aké žlté. No, no choj tam, nacúvaj to tam, najeb to, no tak, dobre. Vypni motor, enter, a už je benzín. To stačí, akurát, to je benzín. To je až to stačí. Náklad si na palivo zaplní tvoj zamestnanec, však a čo by chcel, že mám ešte zaplatiť, niečo som ja, som len vodič. Ja to nemusím ani byť, kebyže chcem, tak smýcham kamion, jak si on tam dovezie ten svoj náklad, ten zamestnávateľ, čo nikdy ani na kamióne nesediel, typujem. Vyhral v lote nejaký balíček, tak investoval do kamiónov. To bude tiež nejaký káce, to bude tiež nejaký káco. No koľko máme ešte, hodinu do konca. Tu. A to bude akurát, dúfam, no. Ideme. Ej, ha. To je sem šmik. Dúfam, že nie. No, čo to bolo? To je Audi, alebo nie. Volkswagen, alebo také. A toto sa pozrite teraz naľavo. To sú krásne polia. Rakúske. Hej, čo sa povedal chujovinu, vieme v Nemecku.
Tak, nic som neobcestil, som nič nepovedal, nič ste nepočuli. Som sa dropnú chobotovinu, toto. Predbehneme nejakého sráča. Čo ma výbušný, hej ty káco, vypadni ty Volkswagen, drbnutý jeden. Chuj jeden, sprostý. Vidíš, že idem. Skôr, že šmik sme dostali. Chrapuň jeden. Tch. A nás pomalil. Lebo tento kamión má z nuly na 60 za 3 roky. Toto je batália s tým. No. Hej, ten odbočil radšej ten kamión, lebo keď videl, ako šoferujem, by sa bál, že toho nabúram, tak radšej išiel. Nie že skratko, ale že... Ak sa povie skratka, dajme to dlhej, ty vole. Opak skratky, tak povie, ty kokos. Opak skratky. No to je jedno. Tak išiel dlhou cestou, dajme sa skratky, no. To si musím pozrieť v slovníku. Opak skratky. Môj program na večer. Na slovníku opak skratky, alebo kde to mám hľadať. No, tam budeme. Musím ma zavolať tam v tom erafte, či kam to ideme. Že už idú, už idú. Že nech sa tam čakajú, už otvorujem náručov, ty vole. No, hej, ty vole. Už som zase sa pozeral na ten náklad, čo mám vzadu, jak sa už nakláňal, že už to pôjde. No a predbieha zelenú, to je nie oktávka zelená, to je... To je aké čoromoro, alebo čo to bude. Hej, to je čo? No teraz to na čo ubehlo. Hej, ty vole, kam obieha, to odkiaľ idú? Ich jak židov, to odkiaľ vyliezajú všetci. Keby za mnou bol nejaký úl, ty kokos. Hej! Ty vole, bacha, ja nabúram, uvidíte, nabúram. Tak už ideme boči doprava až do mesta, už tam vidím, až tú vlajku som videl. Nech tie vlajky vlád. No, ideme doprava, rýchlo. No, Erfurt, tu sme tam, Erfurt. Nie, čakaj, ja to zistím, tu bude napísané na tabuli, čo to je za mesto. Čakajte. Erfurt, dobre vravím, Erfurt. Ešte to raz uvidím. Keď tam napíše, objavili ste mesto, to tam bude, že... Buď Erfurt, alebo Erfurt. Ja hlasujem za Erfurt a vyhrám. Sajal som 5 euro. Kto dá ešte? Kto pridá 5 euro ešte? Kto vyhrá? Erfurt! Mojich 5 euro. Takže, stratil som 5 euro, aj som ich dal naspäť. To je dobré. No tie vole, možné, dámy a pánové. Zelená naskočila, kto mi šiel ja. No tým vole, ak sa títo starí pánové pohnú, tak ja už budem dávno červená, oranžová, všetky farby budú. Ty vole. No pohni, no jasné. No. Čo som povedal? Kým heten v tom modrom aute, keby išiel skôr, no keby to bola oktávka, tak ja končím, ty vole. Ach joj. No a tento ty odbočuje, tak tu budem, tuto budem do Polštine, tu budem sedieť. Na tom volante. Ach, bože. No veď, poď! No konečne. No čo ma... No, áno, máme, však... máš čas, neboj. Máš čas. No konečne, ďakujem. Ďakujem do pane, že ste mi uvoľnil cestu. A že môžem pokračovať ďalej. Ďakujem. Ste dobrí. No, tak budeme tam. Doprava. 50-ka, to víš. A idú 70. Zase kruhový objazd. Hej, juj! Tak, tohle. A na zelená. Ty vole, teda by sa dobré. Teda mi to úplne načasovali. No, a ideme bočiť už, ne? Už bočíme. No, ty oktávka, ty tam ostávam, či Fabia, čo si ty zač? Ja idem doprava. No ty vole. Zelená, dobrý. Ej, ej, ďaký pane, ďaký. Ale, to sa vám vidie prdel zo mňa. No dobre, takže máme ešte ďalšiu pokutu. Ach joj. Nevadí, nejaké stanovisko sme prišli.
Ty jo, což bude stávat. A tam je člověk. Dobrý, dobrý pane. Tak jsme to splodili. Dobrá práca. No, dostali jsme 8109, takže se vámi lúčím. A chcem vám to dělat pácu, dajte like, a tak dislike. A napište mi tam, či mám změnit to. Když tam hrám, to je, že to seknem, kde si dám nějaký střih. A dám se, že to si úplně jinde. Hej, napište mi, tak vám páčilo. A kukajte, asi mám druhý díl. Takže čau, čau, čau. Yeah.